chlapec 7 rokov u suseda na dvore sa hral v toxickom odpade vo vápencovom prachu a nadýchal sa toho. No ja som ho tam poslala. Povedala som mu, že ho zabijem, keď sa vráti domov skôr ako o hodinu. Ja keď mám klienta, ja sa musím venovať klientovi. A vy sa čím živíte? No telom. Veď ja som iba tehotná, ja budem pracovať. Ale po 40-ke tehotenstvo. Čo? To je choroba? Vlasy u Alici na vyšetrení. Pôjdem tam, keď to uznám za vhodné. Ja mám hrozný strach. Nemocnica. V útorok o 20:40 na Jojke.